uvidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme opäť ďalší deň v rámci La Toc. posledný deň, štvrtok, počas La Liga Team of the Season. Zajtra nám samozrejme už začína League One, takže budeme tu mať zase nejaký loading screen, už sme videli nejaké líky, bolo dneska po obede video, ak ste náhodou nevideli. No a poďme sa pozrieť. Štvrtok väčšinou býva mŕtvý deň v rámci kontentu, takže uvidíme, či náhodou niečo neprekvapí. Myslím, že Xavi bol líknutý ako SBCčka, ako ikona. Takže poďme na to, určite sem šupni like, daj som od, odber zapniskať sa pre podobného kontentu, no a máme tu teda nejaké tie XPčka, <coughs> máme tu nejaké tie XPčka, čiže klasicky týchto 4000, tuto máš daily login spraviť, dve výzvy v rámci merky matchups, 5 hviezd, klasika, sezóna výmena a prémiová, ligová, vylepš- tá SBC, ktorá bude potom vlastne v pondelok. Čo? Neviem inak, či znamená, už môžeš získať 30. level? Mám taký pocit, že asi ešte nie, lebo máš to čo, nejak 15 tisíc, keď splním toto, tak mi bude chýbať nejak 15 000 XP. Myslím, že potom, o, ešte toto nemám, čiže to bude nejak... 13 000 XP chýba ti asi, keď si splnil v podstate všetko, čo znamená, že keď splníš toto, tak tu je koľko? 4, 5, 6, 7, 8, 9, nejakých 10 000 XP. Takže mám taký pocit, že asi to ešte není možné. Možno iba niekto pomocou toho EA Play, kto má nejaký ten náskok alebo niečo na ten zmysel. Čiže možno tak, ale myslím, že inak asi keď ja ešte to asi neviem získať. Mám pocit, 30. level hneď dneska, myslím. Čiže OK, to je v rámci Objectives, poďme sa pozrieť do SBC sekcie. <kým> Kde v rámci ikonách nám vyšiel... Vyšiel? Nevyšiel. Počkaj, čo? Mali sme mať daily SBC počas La Liga Toc a vo štvrtok sa na to očividne vystrali. On bol líknutý Xavi Hernandez. Prime, na čo ako to bolo také, že nič moc SBCčka, hej, ale vyzerá, že sa na dnes na to doslova, že vysrali proste. Mali sme garantované, že proste budú daily SBC počas La Liga Toc, dneska ešte je štvrtok La Liga Team of the Season a na dnešnú SBCčku v, v, proste v rámci ikon sa už proste na to vysrali. OK, dobre, v poriadku. Takže EA si proste povedala, že a vieš čo, štvrtok, sereme na to. Už na to sereme. Dobre, takže dneska Icon SBC proste žiadne také. Nasrac. Proste nasrac. Toto sa nám refreshlo, samozrejme. Um. Aha. Aha, takže ono sa stalo to, že oni nevydali nič. Mhm. Takže toto je jeden z tých dní, kde proste EA si povedala, že a. Nasrad, ani Merky Matchups. Nič, no nič, tak nemáme nič, no chlapci. <laughs> Zabudli na kontent ľudia. Opäť no, tak to je paráda, to sa proste raz za čas stane, jednoducho i jej zabudne na kontent. Paradička. Takže nemáme nič, nemáme nič, nemáme ani, ani Merky Matchups, ktoré síce sú v Objectives napísané, že, že môžeš ich splniť, ktoré výjdú um, 25., čo je dnes. 25. mali výzmerky Merky Matchups, ale nevyšli nevyšli. Takže ďakujeme eSport za tento parádny content, myslím si, že fakt parádny posledný deň v rámci La Liga Team of the Season, vieš, proste end on a bank, takzvane. Takže myslím si, že parádička s storu myslím, že asi nič tu už potom také nepribudlo. No a parada dobre. Každopádne píšete mi, že vraj loading screen. Takže na loading screen nezabudli. To je, to je super, aby ťa nahajpovali na zajtrajšie League One Tots promo, aby si si dal tie FIFA pointy do toho, aby si si ich nejaké kúpil. Takže to sme veľmi radi. No a máme tu teda viac info k tomuto. Čiže Lionel Messi bude mať 94 pace, 97 strely. V strede Renato Sanchez bude mať 90 strely s 95 fyzickou silou. A napravo Bape tuším tam bolo 99 a 99, ak sa nemýlim. Ja si to skúsim otvoriť na Twitter, ja ten loading screen, nech sa pozrieme trošku bližšie. Nech sa pozrieme aspoň trošku bližšie na to, že čo sú tam zastatý. Jo. Čiže, toto je teda loading screen, update nutý dnešný. Jo, čiže Messi má 94 a 97, čo znamená, že oproti jeho toty karte má o jeden viac space ale o jeden horšie strely, takže podľa tohto môžeme odhadovať, že jeho tocka bude asi 98, alebo napríklad 97, uvidíme, uvidíme. Potom ďalej v strede teda vieme, že je Renato Sanchez, ktorý bude absolútne neuveriteľný ako Team of the Season Moments karta. Um, čakaj, nájdeme ho takto, že Renato Sanchez oproti Once to Watch sa pozrieme, vidíme, že vlastne dostane plus 8 na strely a plus 7 na fyzickú silu. Čo znamená, že to bude asi nejaký plus 7 rating boost CCA, takže to bude nejaká 92 alebo dačo na ten spôsob. Ty kokos, no to bude nechutná kámo, dostane nejak plus 8 obranu napríklad a proste plus 5 pace a ideš bomby, to bude nechutná karta. Takže nabuste ho poriadne, bude fakt asi nejaká 92, minimálne nejaká 90, 91. No a potom Kylian Bappe je tu z 99 na obidvoch na, na obi statoch, čo myslím, že je trošku lepšie. Jo, takže bude mať o jeden lepší dribbling na tejto karte. Ale zase je možné, že na tej tocke mu napríklad uberú strely, alebo dá čo, chápeš, je, bude to buď 97, podľa mňa, alebo možno mu dajú 98 rajty tocka, na to som zdravý, že bápe mu dajú upgrade, alebo nie. Čiže, čiže takže, takže to vieme podľa loading screenu, každopádne, v rámci kontentu nevyšlo nič, myslím, že mali vysť teda Merky Matchups a myslím, že mal vysť ešte Xavi Hernandez Prime v rámci Icon SBC, ale na to očividne i je zabudla, takže... Takže tak, takže content nič, aspoň sme videli loading screen, decit. Ďakujeme jej, parádna práca od vás, ako vždycky. Ak sa ti videu páčilo, šupni si like, daj sem odber, zapni skôr sa contentu a vidíme sa teda. Asi napríklad zajtra po obede možno urobím ešte videjko z posledných líkov a tohto kontentu, ktorý vidia asi nejak v noci, ne neviem, uvidíme. Takže ja sa s vami lúčim. <laughs> čaute ľudia.